Muž 50 rokov, v práci mu prišlo zle, má silné bolesti brucha a vracia. Brucho palpačne citlivé pod pravým rebrovým oblúkom. Už som vám hovoril, bude to žlčník. Odberi sono, ak sa potvrdí žlčník, operácii sa nevidí. Je to žlčník, o týždeň mi ho mali vyberať. Nepoznáme sa? Nemyslím si. Sono, máte voľné. Poďme! Tak takého odporného chlapa som už dlho nestretol. To čo je zač? Poslanec, ale úplne hovedo. Ježiš, to nie je ten, čo furt rieši, čo ženy smú alebo nesmú robiť so svojím telom? Presne ten. No možno preto, že sám nevie, čo robiť so ženským telom. Aha.